Dnes si predstavíme produkt s názvom Sika Encore-Fix 2, ktorý je určený na rýchlu fixáciu a lepenie trňových skrutiek, závitových tyčí či iných kotviacich prúkov. Táto dvojzložková lepiaca hmota na báze epoxyakrylátu je bez obsahu rozpúšťadiel a vďaka svojej rýchlej tuvnúcej schopnosti vám výrazne urýchli prácu. Určite oceníte, že na aplikáciu môžete použiť úplne bežnú vytláčaciu pištoľ, nemusíte investovať do žiadneho špeciálneho náradia. Sika Encore-Fix 2 dosahuje mimoriadne vysokú únosnosť, takže sa môžete na spoje naozaj spoľahnúť. Čo sa týka farby, nájdete ju vo svetlosivom otieni, ktorý elegantne zapadne do väčšiny konštrukcií. Tento lepiaci systém je ideálnym riešením na rýchle a bezpečné uchytenie najrôznejších typov konštrukcií. Bez problémov ho môžete použiť na betonárskú výstuž, tyče bez závitu, čapové spojky alebo špeciálne kotviace pruky. Zaistí vám pevné spoje v betóne, v kompaktnej murovanej stene, v oceli, v plných prírodných kameňoch, ale v prípade potreby aj v skalách či horninách. Medzi najväčšie benefity Sika Encore-Fix 2 rozhodne patrí jeho rýchle tvrdnutie a jednoduché spracovanie klasickou pištoľou na tmel. Tento produkt je navyše bez styrénu, teda je výrazne šetrnejší k životnému prostrediu a taktiež produkuje iba minimum zápachu, čo oceníte najmä v interiéri alebo v citlivých priestoroch. Celkovo je spotreba materiálu mimoriadne priaznivá, vzniká tu totiž len plus-mínus minimum odpadu. Veľkou výhodou je aj to, že pri preprave nie sú žiadne zvláštne obmedzenia, takže je dostupný všade tam, kde ho potrebujete. Ak teda hľadáte spoľahlivý, rýchlo tuvnúci systém na kotvenie a lepenie, na Sika Encore-Fix 2 sa môžete kedykoľvek obrátiť.